Láska pre vodnárov na jeseň 2025. Milý vodnár, jeseň 2025 ti prináša energiu znovuzrodenia a transformácie vo vzťahoch. Karta de Fénix, Fénix, symbolizuje nový začiatok, obnovu a možnosť zmeniť svoj prístup k láske. Odkaz podľa karty de Fénix. Ak si vo vzťahu, toto obdobie prináša šancu oživiť a posilniť puto s partnerom. Staré konflikty alebo napätia sa môžu premeniť na nové porozumenie a harmóniu. Ak si slobodný, karta naznačuje, že prichádzaš do novej fázy života, ktorá ti umožní pritiahnuť lásku, ktorá je skutočne pre teba. Transformácia, obnovenie a osobný rast sú kľúčové. To, čo bolo staré, odchádza, aby sa uvoľnilo miesto pre nové a vzrušujúce možnosti. Milý vodnár, jeseň 2025 je obdobím obnovy, rastu a novej energie v láske. Otvor srdce zmene a nechaj, aby sa tvoja láska zrodila znova, silnejšia a naplnenejšia. S láskou ti pripravím výklad, ktorý bude len pre teba. Napíš mi na 2323kika2323@gmail.com. S láskou, Kika.